A mám tu milou povinnost představit a přivítat tady mezi námi paní Dianu Kvašajovou. Ďakujem. Od Bratislavy ze Sence a já ji znám z Bevit, z těch výsledků, které se dívám, čili můžu říct, že ve spolupráci s Bevit je paní Diana velice úspěšná. Ďakujem. Ale potkali jsme se teď teprve osobně před 5 minutama. Prvýkrát. Ano. Takže jsem mi taky trošku zvědavý, o čem ten náš rozhovor bude, ale můžu říct, že jste zakladatelka stránky Nebo ti dá znameně. Áno. A věnovala jste se terapiím až k bodu, kdy už jste se cítila unavená. Mohla byste říct trošku ten příběh váš? Ja som ochorela dvakrát, raz na štítnu žľazu a raz na zápal žalúdka. A práve keď som pracovala s ľuďmi a bola som veľmi energeticky preťažená, tak nastal taký kúzelný okamih. Ja mám také neštandardné ako keby oslovenie zo strany Bevitu, pretože ja som nič nevyhľadávala, nehľadala som žiadny pasívny príjem ani žiadne produkty, ale v jednom okamihu, keď som bola veľmi preťažená, tak ja som urobila jednoduchú vec, jak to robia ľudia. A ja som jednoducho povedala: Pane Bože, prosím ťa, ukáž mi, čo mám robiť. Že aby som nemusela ísť tou cenou hore, aby som mala menej terapii a aby som ostala stále prístupná tým ľuďom. A keďže som nedokázala naplniť dopyt pre záujem o tieto služby, o duchovnú numerológiu, tak som musela začať premýšľať, ako plynulo prejsť do kolektívneho učenia. A ja keď som toto urobila, tak mi kolektívne učenie? No. Áno, cez konkrétnu platformu a cez knihy. Aha. Celé to učenie, ktoré ovládam, chcem dať normálne do kníh alebo na platformu spolupráci s jednou ženou, ktorá ma tiež oslovila. A tam je vlastne odpoveď, že keď sa opýtame tam hore, tak tá odpoveď dojde aj takým spôsobom a Vierka ma oslovila o 2 dní, Vierka Svarinská. A moja reakcia bola, že do tohoto, to sú také tie ponuky všetci, čo oslovujú, akože výhodné. A ja som vtedy veľmi sa nad tým zamyslela, že čo mi chcel tým vesmír povedať, že keď si pýtam nejakú odpoveď, tak mala by som mu preskúmať a neodmietnúť, Takže som si nechala všetko vysvetliť a mne to nestačilo. Takže ja som bola odvážna. Vypýtala som si váš dátum narodenia, Vierkin dátum narodenia a potrebovala som tam pochopiť tú cestu. Lebo tam je vlastne dôležité vytvárať spoluprácu s niekým, kto má čistý zámer. A ja keď som tam uvidela, že tam nie sú tie čísielka, ktoré hovoria o nejakom pokušení, lebo my sme rôzne vyspelé duše, tak pre mňa to bolo také logické, že OK, môžeš ísť do toho. Ale zase som išla podľa seba, cítila som to, že nedokážem ísť tak, jak idú všetci a ponúkať vlastne niečo, čo nepoznám. Tak som si urobila prvú objednávku, medzi tým som mala šťastie, že ma vesmír priviedol k magickej aromaterapii a ja som to začala skúmať cez energetické centra cezo mňa, cez moje telo. A ja som vlastne zistila, ako reaguje to telo, ale pochopila som, že s tým olejom esenciálnym sa komunikuje na úrovni vedomia, že vy sa ho vlastne pýtate, čo mi chceš povedať, čo mi chceš ukázať, alebo žiadate ho o konkrétnu pomoc. A tam som mala takú zábavnú skúsenosť, že som si trúfla na otestovanie kafír lime. A on je podľa magickej aromaterapii ideálny na spolupráce, na vytvorenie. Kafírová limetka. Kafrová limetka. Áno. A tam okamžite asi do 2. dňa sa stalo to, že som dostala ponuku, ale mne sa nepáčil ten spôsob. Ja som to potrebovala pochopiť znova cez tie čísla a nepáčil sa mi prístup človeka. Že vlastne tlačí, treba spĺňať toto, treba fungovať takto. A my sme v nejakom takom štádiu, že je na nás, ktorú firmu si vyberieme, ale mali by sme voliť ten zámer, či tu aj služba pre druhých. A zároveň tie oleje mi ukázali, že tie zmesy, ktoré vy ste vymyslel alebo dal dokopy, tak ja som si dala námahu a ja som naozaj si vypísala tie jednotlivé zloženia podľa prvkov. A pochopila som, že čo ten olej chce. Že on vlastne pracuje s jedným tým energetickým centrom a naozaj to funguje tak, že na spirituálnej rovine, čo rieši ten človek emóciu, ktorú v sebe nemá spracovanú, strach, závisť,
nedostatok odvahy, nedostatok sebavedomia, žiadna intuícia, hej, tak tie zmesi úplne dokonale fungujú. Skvěle, skvěle. Čili nakonec ten záměr, vy jste říkal, Pane Bože, pomož mi, abych nebyla tak přetížená, ale zároveň abych mohla si ty klienty udržet v nějaké menší míře. Takže... Ja ani nie, že udržať, ale ja to vnímam ako moje poslanie, pretože ma to veľmi baví a chcela som ostať v tom poslaní pre ľudí, aj potrebujem, pretože mi to dáva zmysel a veľa ľuďom to dáva zmysel, ale už som nemusela riešiť to, že potrebujem určitý počet klientov, ak to poviem tak hlúpo, hej. Ja som mala tú výhodu, že nemusela som riešiť, z čoho zaplatím nájom, ale veľa ľudí to má, veľa ľudí to rieši, hej. Takže veľa ľudí ide do terapii a stávajú si vlastne tých klientov tak, aby im to vykrylo. Hej, dneska málo kto sa uživí terapiami, niekto to má popri práci, niekto potom je preťažený ako ja. A u mňa bol ten zlomový okamih, že ja som sa opýtala tam hore, čo mám teda urobiť? Lebo si priznávam, že nevládzem. Hej, že to išlo na úkor toho môjho energetického potenciálu. A chcela som vyhovieť, chcela som pomôcť a nejde to. My máme určitý energetický potenciál, takže to nejde. A vlastně pak přišla nabídka za 2 dny, pak test, jsem rád, že jsem prošel testem a vlastně vy pracujete s esencemi, čili můžete i klientovi nabídnout, jestli může to propojit, tu terapii s tím, nebo dávat informace na online, na Facebookovou platformu? Ja fungujem tak, že chápem ten príbeh, lebo my máme všetci plán duše, ktorý je pod nejakými číslami a sme prepojení na rodovú líniu. A vždy tam niekto máme splniť nejakú úlohu alebo vyčistiť nejaké zaťaženie a tak si to tam odfajkneme, hej, že OK. A takto pokračujú po nás deti a tak ďalej a tak ďalej. A tam je vlastne to kúzlo, že mňa Bevit netlačí do toho, ako to mám robiť. Ja to robím tak, ako to cítim. Takže ja vlastne chápem cez ten plán duše, kde je problém. Opýtam sa, či náhodou konkrétne choroby neboli v rodine. Väčšinou potvrdia, že áno. Opýtam sa, či ten dotyčný už má žalúdočné problémy alebo s plúcami. To je všetko veľmi logické. Dá sa to aj naučiť a tá odpoveď je vlastne v tých olejoch, že dneska už ľudia nemajú iba jeden zdravotný problém, majú to prepojené a oni potrebujú so sebou pracovať. Môžu to používať na energetické dráhy, hej, aj hĺbšie skúmať, kade ide tá dráha, prečo je to prepojené s viacerými orgánmi, prečo je zablokovaná tá energia, ale nakoniec sa aj tak dostaneme k tomu, prečo. A tam je práve tá potlačená emócia, ktorú my otáčame do svojho vnútra, miesto toho, aby sme to vyjadrili von. My někdy, párkrát se mi stalo, že prostě lidé Bevit a oni řeknou, ale já nejsem žádný obchodník, to by vůbec nebylo pro mě, ale to přesně já tak vnímám u vás, že vy taky nejste obchodník, který by někomu něco... Měla byste nějaké doporučení nebo nějaký komentář tady těm lidem, kteří řeknou, Bevit, to není pro mě, protože já prodávat vůbec neumím. Ja môžem na to povedať jednu skvelú vec, to som si myslela aj ja, ale keďže my máme všetci v pláne duše dané 4 roviny, duchovnú, citovú, mentálnu a fyzickú, tak na všetkých počká fyzická rovina. Všetkých, hej. A mňa počkala, teda minulý rok zápal žalúdka, čreva. A zase, čo som urobila? Nabrala som odvahu napísať vám, čo bolo prvé, ktoré ste vynašiel, pretože ja viem, že ľudí do misií niečo aktivuje. Hej. A to prvé je vždy niečo, to z môjho pohľadu to top. Yeah. A potvrdila mi to aj prax. A vy, ako ste mi napísal Miracle a Cold Dead, ja som vôbec neváhala. Ja som tomu jednoducho z tej vašej autenticite uverila. Objednala som si Cold Dead, esenciálny olej Miracle a ja som išla vedome, že sa chcem uzdraviť. Hej. Ale zase, čo som urobila, mne sa veľmi páči na Bevite, že nepreberá tú úlohu liečenia, ako keby, hej, ale ukazuje tým ľuďom, že tá zodpovednosť je na nich, lebo oni poznajú svoje telo, vedia, ako žili, oni majú hľadať odpovede a mne dala určitým spôsobom
odpoveď, aj alternatíva, aj veda v tom, že ja keď som bola chorá na štítnu žľazu, tak som sa dostala k jednému liečiteľovi, ktorý mal rôzne technologické prístroje a vyhodil mi také 3 papiere a tam mi určil presne, ktorý stavec je zablokovaný, ktoré potraviny nemám jesť, hej. A to bolo pred rokmi a ja som si povedala, no jasné, hej. A nedodržiavala som to. A potom ma to počkalo a tým, že už liečiteľ nebol v tom poslaní pre mňa, hej, ten vesmír ma vlastne nechal v štychu, tak som musela zvoliť urgentne vedu. A tým, že som sa išla dať diagnostikovať, tak som ostala šokovaná z toho, že som mala takto od alternatívy papier a od vedy a oni úplne rovnako sedia. Hej. Takže tam som sa musela zamysleť, že OK, tu mi pomohol liečiteľ, viem ako, ale ten liečiteľ mi povedal, chod sa uzdraviť domov sama. Hej, že môžem ti poradiť toto, môže si prečistiť telo, lebo to je základ. Základ je prečistiť telo a ja som musela ísť na tú cestu. A to by mali ľudia pochopiť, že choďte, skúšajte podľa seba, hľadajte podľa seba. Ak vám ja poviem jedna esencia takáto a 3 kvapky z druhej a vy cítite sami cez tú intuíciu, že nie, ja si tam dám ešte niečo navyše, urobte to. A jestli to dobře chápu, vy jste vlastně roky budovala i tu stránku, to Nebotí znameně, čili dávala jste tam inspirace, takže se vytvořila velká komunita. Ano. A jestli jste tam potom napsala něco i o Bevi, tak ti lidé byli ochotní si to vyzkoušet, protože už tam byl nějaký vztah mezi váma tím, že jste jim dávala tu hodnotu. Áno, presne tak. A to je práve to, že ja som si musela uvedomiť, že idem s mojím menom na trh. Hej. A preto nedokážem jednoducho vytvoriť spoluprácu tam, kde mi niečo nerezonuje. To nejde, pretože ako náhle vytvorím spoluprácu, tak idem s vlastným menom na trh. Áno. Hej, a ja nedokážem povedať, toto ti určite zaberie. Nie, ja môžem povedať, vyskúšaj to. Ak ti to nezabralo, tak skúsme hľadať ďalej ten problém a hlbšie. Hej. Ale určite základ je, alebo veľký bonus u mňa bol to, že som mala určitú skupinu ľudí na stránke, alebo určitý počet ľudí a tak sa to ako keby jednoduchšie šíri, hej. Ale zás to závisí od toho, kto vedie stránku. Skvěle, skvěle. Máte i osobní zkušenost, ta štítná žláza, protože často, když běžné je, že se to léčí léky a řeknou lidem, to budeš brát do konce života, je to i váš případ? Nebo? To povedali aj mne. Jo, takže... Začínala som 25-kou, dokonca L-tyroxinom 50-kou a povedala mi lekárka, aby som si ju zlomila. Takže behom 5 rokov som sa dopracovala na L-tyrox 150. A začalo mi nejak dochádzať, že každý rok to ide vyššie, že niečo není v poriadku. A keď mi hrozila 175, tak to bola taká facka, že počula som z úst lekárky, nemáte žiadny nález, ale toto nie je OK, že už máte také vysoké dávky. Ona sa nad tým nejak nezamýšľala, hej. A ja som začala pátrať po tých duchovných príčinách, pomohol mi liečiteľ a tam je jediný problém. A to je to, že ľudia otvorene nekomunikujú, pretože my keď zoberieme krčnú čakru, to je éter. A tam je zmes všetkých tých 4 spodných čakier, hej, a tu je ten nakopený problém aj rodovej záležitosti alebo celého toho života. Nevyslovené veci, nevyřčené. No a tam bolo vlastne zaujímavé to, že mne potom vlastne odmietol môj liečiteľ pomôcť, pretože on, keď uvidel môj dátum narodenia, tak povedal, že do toho nemôže zasahovať. Hej. On sa so mnou vôbec nekašľal. A ja som jednoducho došla do svojej kancelárie, ja som sa rozplakala. Láhla som si tam, kde si líhali klienti a ja som povedala, zas to isté. Tak ukážte mi, čo som nepochopila. Hej. A tam sa to všetko spustilo a začali sa mi otvárať spomienky z minulých životov, za hranice času. A ja to vlastne všetko dávam do svojej knihy, aby to ľudia pochopili, že to není záležitosť jedného týždňa. Ak my žijeme nejak nesprávne, určité roky, hej, tak vás to dobehne, ak mňa napríklad 40-ky a tam bol ten zlomový okamih, že toto není OK, tak to nemôžeš ísť ďalej. Ten osud nakonec prověří všechny části toho našeho charakteru. Nedá se nic skrývat, tak. Všechno bude
prověřeno nějakým způsobem. A ta nemoc je jedna z forem, jak dát najevo, že je třeba něco změnit. Tady toto. Na co se vás lidi nejčastěji ptají? Protože je to terapie, nebotírá znamení, už naznačuje, že to je vlastně nějaká duchovní záležitost. Jsou nějaká témata, které se tam opakují. Nebo které je největší zájem, anebo zároveň ty poslední 2 roky ta spoločnosť sa mení? Určite áno. Jednoznačne úroveň vedomia, tým, že sa venujem aj majskému učeniu, tak tam je to krásne logicky vysvetlené. Ale ja som založila potom druhú stránku, spirituálnu esenciu, kde práve viac sa venujem bevitu, pretože na tej stránke Nebo ti dá znamenie ľudí najviac zaujíma, ono to bude vyzerať čudne, hej, ale ich vlastne zaujíma to, že čo je pred nami a ako sa na to môžu pripraviť, hej. A my sme boli učení, že to sú nejaké predpovede, tomu nevenujte pozornosť, hej. Ale tie cykly hovoria naozaj o tom, že sa opakujú, takže aj teraz na konci roka nám vychádza jedna cyklická udalosť a ľudí na stránke Nebo ti dá znamenie veľmi zaujímajú práve tie cykly a ja ich učím, že potrebujú pochopiť tie cykly cez svoje telo, lebo my máme svoje vlastné cykly. Ako má Zem históriu, tak my máme svoje vlastné cykly, kde v konkrétnych rokoch, ja keď som si to počítala spätne, tak ja som vlastne pochopila, že tie prvé príznaky boli vždy -9 rokov a potom -9, ale neboli ešte také vážne, hej. Takže kým nám nehorí pri zadku, tak to neriešime. Skvěle. A máte vy nějaký oblíbený esenciální olej osobní, který používáte? Rúžu. Jednoznačne rúža Nomad. A rúža je geniálna v tom, že dodáva tú najvyššiu vibráciu a ona uštedrí tých tvrdých pádov. Hej. A ja chápem jej hodnotu u bevitu, je naozaj oprávnená. A Nomad umožňuje otvárať tie vnútorné vízie, alebo tí, ktorí sa venujú. Co máme smies Nomad from the stars, Nomad. Áno, to je za mňa úplná topka. A ľudia si najviac pochvaľujú, lebo nie je jedno, či používate iba na seba pre svoju prácu, hej, alebo difuzujete v celom priestore, kde sú aj deti. Kde sú deti, úplne skvelá levandula, ale na tú spirituálnu cestu mne sa veľmi osvedčilo jogový nádych cez jednu dierku, druhú dierku, ale zase to je tak individuálna záležitosť. Jedna pani mi písala, že jej spustil záchvat, hej, má epilepsiu a keď použila ten silný nádych, tak jej to spustilo záchvat. Takže naozaj my musíme individuálne podľa seba ku všetkému pristupovať. Jsme byli loni na výstavě v Senici na Avatar Festu. Daniel Máčovský nás tam pozval a bylo to příjemné, měl jsem tam stánek a přišla paní a vyzkoušela si tu růži, ale jí to vyloženě smrdělo a musela si to utřít dokonce, i to bylo úplně nepříjemné. A všimnul jsem si, ano, ta růže je výjimečná, ale bývá přijímána různě a docela často u žen jsem si všimnul, že jsou trošku sklamané. Jo? No, ono si treba uvedomiť, že tá rúža je najvyššia frekvencia, ak to tak zoberieme, hej, a k tomu je nejaká cesta. Takže ani mne nevoňala. Moja babka kedysi používala ešte z Bulharska nejaké také, hej. A ja som si vždy zapchávala, no, že ne, toto nemôžeš používať. To som mala možno 10 alebo 12 rokov, hej. A teraz to chápem, nedám dopustiť na tú bielu. Na bielu rúžu jednoznačne. Tam máme rúže alba, tá bílá, máme stolistou, centifolia, damascenskou a vlastne už potom vzdálenější rostlinka je růže skalní, takže jo, dá se vybrat u nás. No. Skvělé. Děkuju moc, že jste vážila cestu z Bratislavy a pozdílela svoje zkušenosti s rodinou Bevit. Je nějaké poselství, nějaká myšlenka na závěr, kterou byste chtěla? Ja ďakujem vám, že ste ma pozvali, že môžem ľuďom otvorene povedať naozaj na vrchole toho učenia, v ktorom sme aj ako ľudia, aj ako civilizácia, je uznať svoje vedenie. Choďte to robiť všetko podľa seba, ako to cítite. Nebojte sa pýtať, nebojte sa napísať, hej, že mať neštandardné otázky, ak vám to dá zmysel, tak jednoznačne, ale hlavne riešte fyzické roviny. Čreva, tráviace ústrojenstvo, to mne dalo minulý rok najviac zabrať. To tělo je chrám, který nám byl svěřen. Tak.
a je třeba se o něj starat a potom jít dál taky. Skvěle. Takže děkuju moc. Ja ďakujem. Těším se zase někdy příště. Ďakujem. Jo, naschle.